Sme v Kostolnej pri Dunaji, pri Senci. Rozprávame sa s otcom Pavlom Gajdošom, ktorý je miestnym farárom a ako jeden z kňazov na Slovensku privítal ukrajinských utečencov. Otec Pavol, čo vás tomu inšpirovalo? Tak inšpirovali ma k tomu moji farníci, ktorí ma pozbudili, že otec Pálko, nejdeme do toho. A ja som sa v podstate hneď toho tak nejako ujal, aby... Oni mi povedali, že ale to môže byť hneď zajtra, že už prídu. A hovorím, tak dobre, no však horné poschodie tam máme. Tedy sme sa aj neuvedomili, že koľko vecí tam treba pripraviť na to, že tam vlastne nemáme postele, len nejaké valendy. A že tam nebola elektrína dokončená. Tak za 24 hodín sa nám to vlastne podarilo. Je tu na fáre to, čo celých 8 rokov alebo 10, alebo koľko to trvalo, sa nedalo pohnúť, tak zrazu za 24 hodín sa nám to podarilo urobiť elektrina, urobiť, zapojiť tam práčka, nachystať postele, povyhazovať staré valendy a proste tak, aby sa tam dalo normálne spať, oddychnúť, aby tam mali nejaké súkromie, aby tam mali proste priestor aj na hygienické veci a cítili sa tam dobre. Sme s Martinom Šinalom, ktorý inšpiroval otca Pavla Gajdoša k tomu, aby Kostolná pri Dunaji urobila viacej pre utečencov. Martin, čo teba konkrétne inšpirovalo k tomu, že nielen poslať prachy alebo doniesť nejaké trvanlivé jedlo, ale zaangažovať sa aj osobnejšie do týchto životných príbehov? Tak je to taká situácia, ktorú sa snítili mi predstaviť. Je to také, čo sa dotýka niečo srdc, je to niečo ťažké pre tie rodiny. Vlastne ja ako kresťan to vnímam tak, že je to skôr naša povinnosť. Takže je to naša povinnosť voči ľuďom, voči svojim bratom, sestrám v Kristu a že je to niečo, čo môžem my dať sami zo seba, hej, že ten svoj čas, ten svoj skutok nejakým spôsobom dať do toho reálu. Oni sú nejakých 150 km pod Kyjevom, bývajú v meste a vlastne takým v tejto takej smutnej situácii je aspoň to dobré, že oni vlastne prišli najprv prvý piati a ja som im povedal, že koľka ti prídete, toľkých vás príjmem, ale musíte s tým počítať, že to bude možno treba vydržať, možno aj možno do Vianoc, ja neviem, hej. A že aby ste tu medzi sebou vydržali, že ja vám sem nenasťahujem iných ľudí, iba tých, ktorých si vypustíte medzi seba, aby ste to spolu vydržali tam na tom poschodí. Pomáhaš aj iným ukrajinským utečencom, ktorí sú ubytovaní v tejto obci aj v susedných obciach. Tu je pri nás aj také akési skladisko alebo akýsi kontajner. Na čo to slúži? No najprv sme začali zbierať veci na faru, ale strašne sme sa s tým narobili. Proste tam po schodoch, hore, dole, v taškách to bolo triediť, nevideli sme do toho. No a tak sme objednali ešte, mali sme šťastie, že ešte naozaj sme jeden z posledných kontajnerov zobrali, hoci to bolo 2 týždne dozadu, ale už jednoducho sa to všetko vtedy v tom čase míňalo. No a tam máme regále a slúži to nielen teda pre týchto našich ubytovaných, ale aj pre ľudí, ktorí budú alebo už sú ubytovaní v našej farnosti a v jej okolí. Ej, mnohí pomáhajú, čo je fajn, prichádzajú na hranicu alebo posielajú pomoc aj teda do Ukrajiny, čo tam určite treba. Ej, ale na druhej strane vnímam to tak, že tí ľudia, ktorí si príjmu medzi seba týchto chudákov, ktorí mnohí prichádzajú s jednou igelitkou, že im vyhádžu veci z vlaku, normálne kufre, nedovolia im zobrať, aby sa tam zmestili do toho vlaku. Takže tí ľudia prichádzajú veľmi zubožení a bez vecí. Oni nemajú nič navyše, nič. Nemajú spodné prádlo navyše, nemajú papuče, nemajú topánky, hej. Oni prichádzajú v jedných veciach a niektoré veci sa im dajú dať aj také obnosené, ale niektoré veci samozrejme potrebujú čisté a nové, však to. No a vlastne my tým, že tí ľudia príjmú
naši farníci alebo v okolí, teda týchto ľudí, budú mať zvýšené poplatky za elektrínu, za plyn, za všetko, však dneska to nie je lacné, tak im chceme pomáhať aspoň s potravinami, s drogériou a to, čo nám tu na ľudia donesú a firmy. Hej, takže to sa pokúsime zabezpečiť. Je aj nejaký spôsob, ako ľudia môžu pomôcť okrem prinesenia trvanlivých potravín alebo nejakého šatstva? No, tak samozrejme, jedna vec je teda, že je veľmi dobrý osobný kontakt. Hej. Tým ľuďom veľmi dobre padlo to, že napríklad im zobrala jednu 8-ročné dievčatko, iná mamička, ktorá mala 8-ročné dievčatko, zobrala ju na krúžky, prihlásila, už chodí na taneč, na gymnastiku a tak. A druhá vec je, kto naozaj si to nemôže ináč dovoliť, tak máme teda farský účet, kde pod teda treba napísať, že pomoc pre utečencov, aby to bolo rozlíšené. Tam vlastne z týchto peňazí sa snažíme teda zaobstarať a kúpiť týmto ľuďom buď tie najzákladnejšie veci, alebo pomôcť ľuďom, ktorí ubytujú utečencov, keď majú nejaké mimoriadne výdavky, ktoré potrebujú jednoducho na to, aby vedeli spojazniť to ich svoje ubytovanie. Sme veľmi povzbudení z pomoci ľudí, našich farníkov, ktorí naozaj zobrali túto zbierku vážne. Dostali sme veľmi veľa potravín, aj rôznej drogérie a všetkého toho, čo sme napísali na internet. Ak by ste niektorí vedeli a chceli ešte pomôcť aj finančne, tak môžete poslať na farský účet. Budeme potrebovať aj niektoré veci také zabezpečiť, ktoré sa nedajú takto doniesť. Takže ďakujem.